Vitajte. V tomto videu si ukážeme, ako si viete manuálne načítať a pridať kamery do IP rekordéra pri kamerovom sete so switchom. Tento typ systému ponúka veľkú výhodu v umiestnení zariadení. Switch môže byť napríklad v podkroví alebo technickej miestnosti pri kamerách a rekordér môžete mať pohodlne pri televízore v obývačke, kde máte obraz z kamier stále po ruke. Systém sme pred odoslaním nastavili a otestovali, no po pripojení u vás doma sa môže stať, že kamery sa nezobrazia. Dôvod je jednoduchý. Rekordér si vo vašej sieti automaticky načíta novú IP adresu, ale kamery zostanú na pôvodných adresách z nášho nastavenia. Našťastie, rovnako ako je dôvod tejto situácie jednoduchý, jednoduché je aj samotné riešenie a zaberie len pár minút. Túto situáciu vieme vyriešiť dvoma spôsobmi a v tomto videu si ukážeme oba postupy krok za krokom. Prvý spôsob je jednoduchší a odporúčaný. V tomto prípade je potrebné rekordér pripojený k monitoru alebo televízoru pomocou HDMI kábla. Ak máte túto možnosť, odporúčame zvoliť práve tento postup. Druhý spôsob je cez počítač. Ani tento postup nie je zložitý, no vyžaduje počítač pripojený do rovnakej siete a obsahuje o niekoľko krokov navyše. Teraz si ukážeme prvý, najjednoduchší spôsob riešenia. Ak je zariadenie v pôvodnom nastavení, výrobné heslo býva 1 2 3 4 5 6. Ak ste si heslo už zmenili, použite svoje aktuálne. Po prihlásení kliknite na ikonu ozubeného kolieska Konfigurácia. V ľavej časti menu prejdite do sekcie Nastavenie. Tu skontrolujte, či je zapnutá funkcia DHCP. Táto možnosť musí byť povolená. Následne prejdite do sekcie P2P. Táto funkcia musí byť taktiež zapnutá. Ak je rekordér správne pripojený na internet, stav pripojenia sa zobrazí ako online. Ak sa zobrazuje stav offline, je potrebné najskôr vyriešiť pripojenie rekordéra k internetu a až potom pokračovať v krokoch. Teraz prejdeme k pridaniu kamier. V menu otvorte sekciu Správa kanálov. V hornej časti tabuľky uvidíte kamery, ktoré sme vám prednastavili ešte pred odoslaním. Tieto IP adresy je potrebné odstrániť. Označte všetky IP adresy a kliknite na Vymazať. Po vymazaní prejdite na pravú stranu a kliknite na tlačidlo Vyhľadávanie. Po chvíli sa dostupné kamery zobrazia v spodnej časti tabuľky. Následne označte všetky nájdené kanály a kliknite na to Pridať jedným kliknutím. Potvrďte vykonanie akcie. Kamery sa následne zobrazia v hornej časti tabuľky už s novými, správne pridelenými IP adresami. Po niekoľkých sekundách prejdú do stavu online a systém bude plne funkčný. A to je všetko. Kamery sú úspešne pridané a systém je pripravený na používanie. Celé nastavenie zabralo len pár minút. Ak nemáte rekordér pripojený k monitoru alebo televízoru, kamery vieme jednoducho pridať aj pomocou počítača. Počítač musí byť pripojený do rovnakej siete ako rekordér. Teraz si ukážeme druhý spôsob nastavenia krok za krokom. V prvom kroku je potrebné zistiť IP adresu rekordéra. Na to použijeme aplikáciu, ktorú môžete stiahnuť a nainštalovať z našej webovej stránky. Aplikácia sa volá Search Tool. Po jej inštalovaní a spustení sa zobrazí tabuľka, v ktorej uvidíte zariadenia vo vašej sieti vrátane rekordéra a jeho IP adresy. Ak sa rekordér v zozname nezobrazuje, znamená to, že počítač nie je pripojený do rovnakej siete ako rekordér. V takom prípade je potrebné najskôr skontrolovať sieťové pripojenie a správne zapojenie zariadení. Keď sa rekordér v tabuľke zobrazí, stačí dvakrát kliknúť na jeho IP adresu. Následne sa automaticky otvorí webové rozhranie rekordéra, kde sa prihlásite pomocou svojich prihlasovacích údajov. Sme v nastaveniach rekordéra. Kliknite na tlačidlo Konfigurácia. Následne v ľavej časti prejdite do sekcie Konfigurácia kanálov, kde v hornej časti tabuľky uvidíte už pridané IP adresy kamier. Tieto IP adresy je potrebné označiť a vymazať. Po ich odstránení kliknite na tlačidlo Vyhľadávanie. IP adresy kamier sa následne zobrazia v spodnej časti tabuľky. Označte všetky nájdené kamery a kliknite na možnosť Pridať jedným kliknutím. Systém automaticky upraví IP adresy a kamery pridá do hornej časti tabuľky, kde sa po chvíli zobrazia ako online.
Po krátkej chvíli sa kamery automaticky prepnú do stavu online a obraz z kamier si môžete následne zobraziť priamo vo webovom prehliadači. Veríme, že sa vám všetko podarilo správne nastaviť. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať na našom telefónnom čísle alebo prostredníctvom zákazníckej podpory.